sledujete reláciu osobnosti a dnes sa nachádzame opäť v hoteli Kempinski. Ja som veľmi rada, že môžem pri sebe privítať Evu Lehockú, filmovú a divadelnú herečku a legendu hudobnej slovenskej scény pána Janka Lehockého. Vítejte. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som možno tak hneď začala netradične, tak ako možno pár minút pred týmto rozhovorom bol takých možno netradičných. Mňa by tak zaujímalo skôr to ľudské medzi vami. Syn, dcera, aký je vzťah medzi vami? Obidvaja ste umelci, tak nám skúste povedať, aký je medzi vami vzťah, ako vám to klape? Tak nech sa páči. Tak, myslím si, že máme vzťah. Máme rodinný vzťah. Nie aj magnetický. Aj magnetický a veľmi prirodzený. Naražala som skôr na ten vzťah, ako sa žije vo vzťahu s otcom tak, že ste obidvaja umelci. Či ten otec stále nejakým spôsobom sa snaží tú dceru usmerňovať, alebo možno je to nejako ináč? Alebo každý si žijete svojim vlastným svetom a len to tak pozorujete? Čiže som starší, tak je to zrejme otázka pre mňa. Ja osobne z mojej praxe a z toho, že vlastne čo som prežil v umeleckom, by som povedal, živote, tak viem, aké to nie je ľahké. V podstate ja mal som rodičov, ktorí svojím spôsobom, môj otec bol herec, mama bola prima balerína, baletná majstrina, choreografka, všetko možné, ešte okolo učiteľka baletu. Takže ja viem asi, o čom hovorím. Je to veľmi, veľmi v podstate, do čoho sa Linka napríklad ako vtesnala a robí to, myslím si, veľmi fajne a veľmi dobre. Takže nebolo to ľahké, aj tie začiatky, aj všetko, to vám samozrejme môže povedať ona sama osobne, ale sú to veci, ktoré skutočne majú také napätie, také nejasnosti a takú umeleckú, by som povedal, takú hodnotu, ktorá vlastne je veľmi svojím spôsobom zaujímavá, lebo viem, o čom hovorím, a to je vlastne to, že ten balet a všetko, čo som spomínal, a tieto všetky veci, herectvo, bábkarstvo, tak súvisia so sebou a viem, že jak je to ťažké. A to, že jak sa ona s tým vyrovnala a akým spôsobom to robila, tak to je obdivuhodné. No a tak som veľmi rád. Neviem, ako to bolo v tej dobe, keď vy ste boli ešte mladšie, keď ešte mal nad vami takú tú ochrannú ruku ocko. Či to bolo také náročné, že bol prísny a na vás strachoval sa v istých situáciách o vás? Ako ste zvládali vy? Tak prísnym okom určite hodnotil, premeriaval, zvažoval, ale jedným dýchom podporoval. Takže ja si myslím, že sledoval tú moju cestu asi podporne, aj keď občas s prižmúreným okom, ale nikdy mi nejakým spôsobom nevyčítal nejaké moje kroky životné, takže vždy tam potom bolo len také veľké porozumenie, aj keď nie, vždy to bolo jednoduché, takže myslím si, že pociťujem podporu veľkú. Tak ako sa hovorí, že otec je presne ten, ktorý je hrdý na svoju dceru, keď má nejaký ten úspech, či už čiastkový, či väčší. A takisto je to presne tá osoba, ktorá aj podporí, podrží tú dcerku v takých tých ťažkých, možno životných situáciách. Nie? Súhlasíte, pán Lehocký? Tak ja môžem len súhlasiť, akože samozrejme, že to sú veci, ktoré som ja sledoval vždycky od štúdií počnúc až po to, že kde sa vlastne Linka dostala, kde všade pôsobila, aké divadelné scény vystriedala. V podstate to sú veci, ktoré som bral tak ako, že ja som samozrejme robil svoju robotu a som jej veril. A boli sme aj v iných krajinách, takže neboli sme... Boli sme v iných krajinách, lebo ona bola v Česku a ja som, my sme boli ako manželkou ako v Bratislave, no ale cez to všetko sme jej verili a myslím si, že zanechala určitým spôsobom, čo ja viem, veľmi pekné, pozitívne kroky, hry rôzne, ktoré boli nádherné, ale to už je na to iná relácia. A tým, že ste vlastne boli v dvoch rôznych krajinách, tak ja si myslím, že asi tam sa aj vtedy možno tak utuží ten vzťah, nie? Nevidíte sa tak často, tak intenzívne?
asi. Ja si myslím, že v tej 18-ke ja som normálne utiekal z domu, hej. V tom veku to, tá Praha, to je veľké lákadlo, aj profesné, aj teda príležitosti, takže ja som nad tým moc nerozmýšľala. Ja som jednoducho vyletela z domu a žila som vlastne naplno aj tú školu, aj tie prvé skúsenosti divadelné, teda filmové. Takže to bolo dobrých 18 rokov, ale samozrejme tie kontakty sme udržiavali, ale myslím si, že takéto najväčšie utúženie tých vzťahov vlastne nastalo, keď som sa vrátila naspäť do Bratislavy, kedy sme znova ako keby naviazali na nejakú takú blízkosť a to sa vlastne nám podarilo a myslím si, že to je veľmi cenné, že sme to ako keby celé ako scelili a že ten návrat bol taký zmysluplný a práve kvôli tým vzťahom. To je asi to najdôležitejšie. To je najdôležitejšie. Čiže práca je dôležitá, ale rodina to je časom, asi presne. Časom sa tie priority utrasujú a skutočne tie vzťahy s najbližšími sú najdôležitejšie, lebo nebudete si pamätať to, že či nejaká rola vám ušla alebo nie, ale to, že či dobre vychádzame a či sa máme radi a či všetko je v poriadku. Skúsime možno prejsť aj na takú tú pracovnú stránku, pracovnú oblasť. Vy ste pôvodne chceli byť herečkou, alebo tam možno boli aj nejaké iné ciele? No, ja som vlastne asi vždy k tomu inklinovala, lebo v tom prostredí, v ktorom som sa pohybovala aj teda rodina, my sme asi mali tie umelecké nejaké vlohy. A vlohy. Takže pre mňa bolo veľmi prirodzené sa prejavovať nejak tvorivo. Hej. Takže ja som samozrejme robila nejaký dramaťák a recitovala som a mala som vzťah k slovu a k tomu prejavu. Takže bola to veľmi prirodzená a vlastne v tej dobe pre mňa najjednoduchšia cesta, kde mne sa otvárali dvere. Ja som všetky tak príjmačky urobila, talentovky aj v Bratislave, aj v Prahe, takže ja som si vyberala, či idem tam, či idem tam. Takže to bolo vlastne veľmi ako prirodzené a jednoduché. Takže tá cesta bola taká vlastne skoro jednoznačná, akurát narušovalo mi to táto so svojimi ponukami, či nechcem robiť letušku. Letuška, tak to je tiež celkom zaujímavé. Či nechcem, ale tak to ma tak pokúšal vždy. A prečo letuška, pán Lehocký? No, v podstate, ja si myslím, že... Prečo práve letuška, čo letuška... je úplne mimo? Ja tuším, čo to je, lebo... Je to také v podstate, no tak zaujímavé, lebo je vo vzduchu stále. No, je v lúfke, čo sa mne tiež podarilo. Že má nadhľad, áno? Má nadhľad, môže mať normálne všetko. Má to, čo si do seba, áno? Je to tak, no a ja si myslím, že samozrejme iné povolania sú jednoduchšie ako byť herečkou, alebo tak, lebo v podstate nehovoriac o tom, že či to je ekonomicky vynikajúce, alebo nie je vynikajúce povolanie, ja to viem podľa mojho otca. On bol herec, jak som spomínal, a práve že tým, že vždycky mi ukazoval, koľko má peňazí, ako je všetko odovzdá matke. A pozri, mám tu 3 koruny na kávu. Všetko odovzdá matke a matka, čiže veľmi, veľmi vedela zarábať, lebo bola baletná majsterňa a ona zarábala viacej. No a jeho to strašne mrzelo, lebo všetko mal také povolanie, ako o ktorom tu hovoríme. Čiže to ego bolo trošičku naštrbené? Nebolo také, to nebolo, oni sa mali radi všetko v poriadku, len predsa len keď chlap zarába menej, jak sa hovorilo, tak... Je to náročnejšie pre muža, takže asi si chcel, aby som musela riešiť financie a tá letuška, to bol taký predobraz, že trošku pocestuje a vlastne... a zažije nejaké krajiny a myslím si, že to bolo taký si pekná vízia. Zobere si nejakého letuša. Dobre, ale to je zase tá pozitívna stránka, ale je to aj nebezpečná asi. To vôbec sme neriešili. Nebezpečné, vás nenapadlo vôbec, lebo... Žijeme pre moment, áno? Áno, pre ten moment. No a vlastne vieme, že kto kedy, okolke. Ja to mám už veľmi dané, že vlastne, že keď mám nejaké numerizácie a všetko jedno s druhým, tak viem asi, že ma niekto sleduje, v podstate nejaký dobrý človek hore niekde, alebo okolí, by som povedal, lebo sú tam také podozrivé veci, ktoré sú samozrejme mne sympatické. No. Tak niečo treba veriť stále, okrem seba samého. To ste povedali veľmi pekne. Mne ešte zaujíma aj tak minulosť stále tých ľudí. Sice je podstatné žiť pre prítomnosť, pretože práve ten okamih má svoje čaro v živote, ale minulosť zase povie o človeku strašne veľa. Vy ste vyštudoval
tanec a takisto aj hru na klavír. Kto vás priviedol k tancu? Moja mama samozrejme, lebo to bolo úplne logické, nenarodili. Ale nebol to balet? Jakože nebol balet, to bol klasický balet. Čiže úplne konkrétne klasický balet. Áno, nenarodili sa céry, tak som musel skúšala to prvé na mojom bratovi, ktorý bol 7 rokov starší a on vlastne nejakým spôsobom k tomu nemá až taký vzťah. Ja takisto som odháňal niektorých, by som povedal, tanečníkov z našej školy, ja som kazil kšeft, by som povedal. Čiže vlastne ja som nebol nejaký zástanca alebo nejaký obľúbenec baletného, aj keď som ho veľmi uznával, lebo viem, že jak je to ťažké a jak sa to vyrovná, napríklad jedna hodina tanca sa vyrovná 6 hodín banickej práce. To som si ja nevymyslel. To by som ani nepovedal, no, že tak je to tak náročné. Je to hrozné, lebo ja si to viem predstaviť, ja som to absolvoval, takže viem asi, že o čom hovorím. No a... Ale je to náročné v rámci kondície alebo takej tej fyzickej zdatnosti? Ste stále v napätí, v podstate stále máte extrémne vypätie tela jedno s druhým. Však prečo sa vlastne nejakým spôsobom najviac 20 rokov tancuje a ide sa do penzie? Čiže keď mám, ja neviem, 18 rokov, tak v 38 idem do penzie, lebo to sa už dlhšie nejakým spôsobom jednak tam klbí, všetko sme v netradičných polohách, by som povedal nožných, by som povedal všetko klbí jedno s druhým, takže poviem vám, že to je veľmi, veľmi nedocenené možno ako povolanie a je to veľmi ťažké. Ja neviem, kde som skončil teraz už, lebo... Neskončil ste nikdy, kľudne pokračujte ďalej. Ja som len chcela nadviazať na to, že aj napriek tomu, že hovoríte, že bolo to veľmi náročné, ale ja čo som si všimla hneď, ako som vás zbadala, tak máte krásne držanie tela vzpriamené. Čiže to veľké pozitívum toho, že ste sa tomu baletu venovali, je napríklad aj toto. Pozrime sa napríklad z tohto uhla pohľadu na to. Tak možno, že ma nič nepostihlo, nejaké taký buchnat latou po, by som povedal, po chrbte. Alebo aj postihlo, ale si sa nedal. Ale zase hovoríte, že ste pozitívny človek, tak vezmeme si tú pozitívnu stranu. Tak nie je to krásne, keď sa postavím tak ako, čo ja neviem, ako je nejaký filmový herec a žiariš do sveta. A ste z toho hotová, treba aj zdorovanie, tak viete, čo by som nespravil. A práve preto hovorím, že možno ten balet ešte viac tak rozšíriť medzi dnešnú mládež, pretože všetci sa len hrbia nad mobilmi, nad tabletmi, nad počítačmi, že presne ten balet možno, že by nejakým spôsobom padol na tú rodnú pôdu. Ono je to, že keď je ten baleťák už tak oblečený, jak je oblečený, tak... Už majú ľudia možno... Tak, no, ale teraz je taká doba, že vlastne, kto vie. No už sa to mení aj. Už sa to aj trošku mení ako... Veľa ľudí tancuje, len sa to ako povoluje v tom tanci, že už nie je to taká drina, že už to tak podľa mňa ako viacej medzi ľudí. Nie, sú rôzne druhy samozrejme tých tanečných vyjadrení a jedno s druhým. A klasika je klasika, tá sa nedá oklamať. Klasika bude vždy klasika a bude iný. Tak, lebo viete, keď mňa moja mama naučila piruety napríklad. A zatočiť 6 piruet normálne, bez nejaká, tak to som robil normálne, a 3 luftúry. To máte tak, že keď vyskočíte, tak sa 3-krát musíte otočiť v lufte. To dokonca aj vnúci poznajú. Áno, ale nevznikol tam žiadny úraz, keď sa to trénovalo. Úraz, to dotočí človek. Respektíve normálne. nejaké úsmevné príhody? Nie, no tak keď myslíte, že som spadol alebo čo, tak samozrejme stávajú sa rôzne veci, ale to patrí k tomu práve. To je to, jak šport, hokejisti, fotbalisti, jedno s druhým, tak títo tanečníci to majú presne to isté. A preto aj chodia do tej penzie, jak som spomínal, skoro. No. A sú vrátnici a SBS-káli. Takže zmenia nakoniec takéto povolanie. Tak ale držíte sa s tebou forma, takže to je najpodstatnejšie. Pani Lahocká, ako som už spomínala, divadlo, herectvo, vy ste si zahrali vo filme Ostrým nožom, keď ste zažili aj také tie emotívne chvíle, tak skúste nám niečo o tom porozprávať. V
čom to bolo tak emotívne, prečo ste to tak prežívali, v čom to bolo možno iné? Tak možno nadviažem aj na takú tú aktuálnu tému, ktorú sme mali za sebou aj na Slovensku. Či to nejakým spôsobom zasiahlo aj vás a práve preto? Viete čo, my herci pracujeme tak, že vlastne tú energiu, ktorú potrebujeme dať do toho záberu, vlastne dávame len do toho záberu. Ja predtým väčšinou normálne, ja neviem, varím, alebo idem na prechádzku s obsom, alebo som s deťmi. Samozrejme, tá téma, ktorú v priebehu natáčania ako keby spracovávam, vás nedrží celú dobu. Hej. Lebo to by sa nedalo. Vy nemôžete žiť ako keby úplne v tej téme, a ešte pokiaľ je treba ťažká, tak to už vôbec nie. Treba sa odosobniť. Treba sa odosobniť a vlastne ja skôr, čo mňa vždy tak zamrazilo, keď som si uvedomovala tie konkrétne veci. To znamená, že áno, rodič príde o dieťa, vždycky to vzťahujete nejakým spôsobom na seba. Si hovorím, zaplať pánu, že vlastne niečo také som nemusela v skutočnosti zažiť. A hovorila som si len, že tie emócie, ktoré som chcela do toho dať, tak si hovorím, tak ako ich nájsť, kde sa napojiť, na čo, keď nemám vlastnú skúsenosť, zaplať pán Boh, tak skúsim ako keby sa napojiť ako keby na nejaké vedomie možno všetkých matiek, ktoré to zažili a ktoré to teda museli bohužiaľ takto zvládnuť. A tam to zrazu funguje, že tie emócie začali chodiť samé a nemusela som ich ani vymýšľať, ani si ich nejako pripravovať. To je skôr len o takom ako otvorení sa a napojení sa na nejakú tému. Takže to je asi tá naša práca, že byť citlivý, byť vnímavý a byť ako otvorený aj tým ťažkým veciam a nebáť sa do toho možno vstúpiť v tú chvíľu, keď je to potreba pre tú kameru alebo pre ten príbeh. Áno, a potom sa to nejak tak prirodzene... Ja už mám také ako keby záchranné mechanizmy v tej práci, aj v divadle, aj vo filme, že keď vlastne pracujete s takýmito témami, tak vedome musíte to skončiť. To znamená, sú také techniky, niekto robí, že vystúpi z tej postavy, vyslovene, že urobí krok von a nechá to vlastne ako keby na tej scéne. Takže je veľa vecí, ako zo seba tú emóciu dostať. A mne stačí, že idem do lesa s obsom alebo k Dunaju, takže to sú také záchranné. Zahrali ste si aj vo filme pri jednom americkom hercovi. Tak aké boli tie zážitky, ktoré ma zaujímalo? To už bolo veľmi dávno, ale tá skúsenosť bola veľmi zaujímavá v tom, že som sa stretla s absolútnou profesionalitou, nie na začiatku ako keby svojej kariéry. Je to porovnateľné? Teraz už možno ako keby áno, v takých ako keby filmových produkciách českých a slovenských, že je to lepšie, ale vtedy my sme pozerali, jak vlastne pre nás to bolo všetko nové, aj v tom, ako to bolo organizované, akým spôsobom sa starali o ten chod, o hercov, ako si vážili ich čas, energiu, ako sa starali o nich a teda o nás. Takže bola to veľká škola a samozrejme na tom pláci potom vidíte, že tie najväčšie hviezdy sú vlastne najobyčajnejší, najkrajší ľudia v takej úplnej normálnosti. Sú to ľudia, sú to ako ľudia. A čím väčšia hviezda, tým je vlastne skromnejší, pokornejší, taký vlastne prístupnejší a veľkú profesionalitu som tam videla a zažila, takže žiadne maniere, žiadne nejaké proste vymysly, takže som si to tak, aj nesiem si to so sebou, že myslím si, že tá profesionalita je súčasťou našej práce. Áno, to bolo tiež vlastne trošku ťažká téma. Skutočný príbeh Anny Frankovej, takže tam tiež vlastne sa také ťažšie témy a vlastne dá sa to pozrieť. A teraz sme s dcerkami tiež pozerali ten film, tak pre nich to bol tiež zážitok a som tam skoro nepoznateľná v tej mladosti, takže bola to veľká skúsenosť. A dobrá skúsenosť. Dobrá, jasné. Keď teda človek vie porovnať aj tie úrovne. Tak... Aj tie úrovne a zároveň trošičku aj som si uvedomila takú vlastne tej našej práci takú neistotu, lebo samozrejme dostávala som veľké povzbudenia aj od castingovej americkej režisérky, ktorá to celé vlastne organizovala, že teda ako tá kariéra teraz začne a jak to teda bude úžasné a chcela tak nabudiť. A ono v podstate
nič sa v zásade nemusí stať, ano. Že robíte veľký, veľký film, ale pripraviť sa na to, že tá cesta môže ísť úplne inakadiaľ, že to okolie vás tak ako uisťuje, že teda to je ona, ano. Ten Hollywood a že vás čaká teda. Ale možno ale to príde časom. Neviem, či časom, ale volíte asi nejakú cestu. A ja som volila asi trošku inú cestu, ale tiež to bolo... Možno aj toto, čo sa odohralo, malo nejaký význam, určite. Aby sa človek vedel rozhodnúť v živote. Určite. Pre niečo iné možno. Pán Lahocký, samozrejme, vy patríte medzi najúspešnejších slovenských skladateľov a takisto vlastne medzi hudobníkov modernej slovenskej hudby. Váš hlas je príjemný a dá sa povedať, že je tam aj také soucítenie, máte taký jemný chrapľak, čo z vás robí takú charakteristickú osobnosť a takú špecifickú, by som povedala. Napísali ste viac ako 500 piesní, nemýlim sa? Tak, je to tak. Ja sa tak stále spýtam, pretože mňa to veľmi zaujíma, kde tí hudobníci, ktorí aj vlastne tie piesne skladajú, čerpajú tú inšpiráciu. No tak keď sa pozriem na vás, treba normálne, no tak keď som mal 20 rokov, tak sa mi zdala táto inšpirácia celkom dostačujúca. Takže opäť je to len z takého bežného života? Nie, no tak zavriem oči normálne a v podstate a skúmam tie klávesy tak a nesnažím sa. Viete, ja som bol taký klaverista, ktorý som nerád hral po niekom niečo. Mm-hmm. To znamená, že nejaké notové situácie alebo jedno s druhým, že by som hral Bacha, nejakého Lista, všetko proste, a potom si z nich zobral nejaké pekné. Čo samozrejme je to úplne úžasné, že aké oni mali postupy a všetko, ale ja som to nechcel nejakým spôsobom pociťovať, lebo ja som mal tú svoju garáž a ten svoj tmavý, by som povedal taký tmavý Ray Charlesovský, lebo ja som mal rád Ray Charlesa, to bol môj vzor, taký proste svet, ktorý mi vždycky som si skúmal o 4 nad ránom, treba, keď som prišiel z nejakého klubu alebo niečo. Tam som si to vyskúšal, tam to prešlo nejakou porutou a doma som si to ešte utvrdzoval, som si to nahrával. Potom som si povedal v niektorých momentoch, na druhý deň som sa ráno rýchlo zo smedu, samozrejme, som sa dostal ako ku klavíru znovu, aby som to nejakým spôsobom, a tak som si zistil, že vlastne tu niektoré veci neboli dobré, normálne, tak som to roznechal tak a zase a proste takýmto spôsobom som sa dostal k tomu výsledku normálne, no a som rád, že mám taký rukopis, ktorý je poznať, dá sa povedať, z diaľky, že mám osvedčené niektoré, by som povedal, harmonické postupy. A to je na tomto dôležité. Presne, to som chcela povedať, že v dnešnej dobe tá originálnosť, to je to najpodstatnejšie. Byť originálny. Áno, no tak... Byť svoj a sám sebou. Svojský a mať presvedčenie také, ktoré pri tých zavretých očiach rovná si povie, tak lepšie to neviem. No. A to je to na tomto krásne, že v podstate, že sa nebáte klaviatúry, ako už teraz skladám, samozrejme, keď si soberiem, že koľko som tých pesniček spravil, tak veľmi tak inak opatrne idem na to normálne a hľadám v podstate ten motív, ktorý je samozrejme, jak hovoril Viktor Kubal, Janičko, všetko je dávno už objavené. No a to si myslím, že to je. V podstate len je to v nejakých iných, by som povedal, tempách, srandách, nejaký for a tam musí vymyslieť, lebo ten for, keď človek vymyslí, to je úžasné. A ten je najťažší urobiť medzi týmito, by som povedal, harmóniami, ktoré existujú. A je ešte možno niekto, s kým by ste chceli spolupracovať, alebo možno niečo ešte naspievať? Tak ja som vždycky odjak živa mal rád big bandy. Mm-hmm. Lebo to je úžasné teleso, v podstate bubeník musí byť fantastický. Proste tí saxofonisti, trumpetisti, tieto všetky, to je niečo úžasné, keď človek počuje ten Big Band, aj ten Sinatra preto tak spieval s takým nadhľadom. Sinatra je úžasný. A s takým, by som povedal, úžasným kľudom, takou neskorým atakom.
A to je na tomto úžasné, že keď poviete I got to the slime, pap, a všetko, tam fantastický, tá kapela zahraje tap nejaký, tak si povedám, ale tak neviem, či už táto relácia nebude u konca tým pádom. Pán Lehocký, pani Lehocká, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento príjemný rozhovor. Do života vám želám hlavne veľa úsmevu a nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne, majte sa dobre.